Dobrý deň. V tejto sérii videí k platforme Multichart sa budeme venovať chart tradingu a nastaveniu chartov a nastaveniu časti chart tradingu. To znamená, pokiaľ máte nainštalovanú platformu Multichart na svojom počítači, používate či už prihlasovacie údaje na demo, ktoré sú na dobu 14 dní, alebo k vášmu živému účtu. Po spustení platformy by ste mali mať základné rozhranie na svojej obrazovke podobné tomu, ktoré mám ja. To znamená, momentálne sme pripojení k dátam CQG a na obrazovku dostaneme náš chart týmto postupom. Klikneme si na File, New, Chart Window. Malo by sa vám objaviť podobné rozhranie, aké mám ja. To znamená, musíme si navoliť jednotlivé inštrumenty, ktoré potrebujeme pozerať. To znamená, v tejto tabulke formát inštrument sa ubezpečte, či máte zadaný zdroj dát. Momentálne používame CQG. Môžete si podľa vlastnej ľubovoleku, ktoré máte samozrejme, či už je to demo vydané pre jednotlivé dáta, alebo váš živý účet nastavený pre používanie jednotlivých dát. V tomto prípade budeme používať dáta CQG. Zadáme si inštrument. V tomto prípade pri dátach CQG a platforme Multichart je symbol pre S&P 500 ako EP. Vyberieme si aktuálny kontraktný mesiac, ktorý je jún 2016. Klikneme, potvrdíme OK a mali by sme dostať náš chart. To znamená, momentálne máme základný chart. V tejto časti a po pravej strane máme chart trader. To znamená, pokiaľ sa vám objaví len chart a nemáte k dispozícii chart trader, k tejto funkcii je toto tlačítko. To znamená, môžete si chart trader odstrániť a pridať. V tomto videu sa budem venovať troška nastaveniu chartu. To znamená, klikneme si pravým tlačítkom do chartu a dáme formát window. V tejto časti môžete meniť jednotlivé nastavenia farieb, môžete nastaviť jednotlivé funkcie chart tradu a podobne. To zaviem. Ďalej si môžete nastavovať formatovanie inštrumentu. To znamená, môžete nastaviť, máme momentálne vybratý aktuálny inštrument S&P 500 júnový kontrakt, obchoduje sa na markete CME, je to napojené na dáta CQG. V settings si môžeme meniť rozhranie, to znamená, ja mám nastavené na regulárne sviečky, môžete si meniť podľa vlastného uváženia, takisto máme jednominútový graf, ktorý si môžete meniť, či už podľa vášho uváženia na tick a podobne. Túto časť by som nechal nastavenú podľa defaultného nastavenia. V date range je dosť dôležité, aby ste dávali pozor, aké máte nastavenie. To znamená, ja mám momentálne na 90 dní, môžeme si to zmeniť na 30 dní, aby nám to trvalo kratšie. A dostaneme dozadu, to znamená, dostaneme históriu v dňoch. Môžete to zmeniť aj na počet sviečok, to znamená, ja to nechám na dni. A začiatočný deň je od dnešného dňa. Potvrdím a stiahli sa mi sviečky, to znamená sviečkový graf na dobu 30 dní na inštrument IS 500, aktuálny mesiac, jún 2016. Samozrejme, chart si môžete meniť podľa vlastného uváženia, či už ho zväčšovať alebo zmenšovať, môžete si ho dať na celú obrazovku a podobne. Môžete ho potvrdiť tak, aby keď kliknete, vám nezmizol, tak ako mne. To znamená, momentálne môžeme si ho urobiť unpin, to znamená, teraz by mal zostať na obrazovke. V tejto časti videa som sa venoval hlavne základnému nastaveniu chartu, popísal som vám chart trader. A v ďalších videách vám popíšem zadávanie príkazov a obchodovanie cez chart trader.